Dámy a páni a dámy. Vítajte pri 3. jubileálnom vlogu, ktorý je 3. a do 3. všetko dobre. Takže tento vlog je taká oznamovačka, že čo sa bude diať. Takže dneska natočíme, už mám pripravený 4. vlog, ktorý nebudem sedieť tu, a tu, tomto krásnom miestečku, na Mikrem, ale budem vonku a natočíme súradenecký tag s bratom. Dá o 6. večer a vydám ho asi o 7. Takže dneska bude 4. vlog, povoli 4 si tak. A čo o tom vlogu ide? Komentár mi zatiaľ nenapísal nikto, že tu je odhalené na tej kresby, ktorú sme včera kreslili. Počkajte. A čo sa týka Janku Sklamaní, ste nedali ani jeden komentár. A boli 7 slednutí. A je to takýto dosť dobrý vlog. A dneska som dosť, sa potím, vonku je dosť teplo. A pijem toto. A žujem to. No. Dám to mojej oťahovej službe. Potom to vyhoď. Nemusíš nechť. Robím vám chute, že? A čo tak prebrať? Takže budeme vonku. Zariekol som to. Počkajte, ukážem počasie. Asi neviem, či to budete vidieť. Asi vidíte. A vonku sa dosť zamračilo. Spatí, videli ste počasie. Ale je to preto, už máme 3 vlogy, dneska bude 4. ten súradenecký tag. Takže budem to natáčať s môjim asistentom. Voilà. Dáme taký pobek. A neviem, ak sa môžem vás opýtať, čo si vám kúpite, lebo ani včera som to až tak nevedel. Som dosť na vode. Pod vodou sa hovorí. Alebo pred vodou. To je jedno, že voilà, čo som chcel, že si dám kúpiť Rust alebo 73 Game. Obidvo hroch je zombík. Teraz nám náš asistent ukáže, ako vyzerá zombík. Teraz. Rýchlo. Tak, si ma. Dobre, takže videli ste to? A takže fakt napíšte do komentárov, že čo by ste chceli vidieť. A určite Rust, ja chcem. Alebo ešte je Infamous. Tu som vám ukazovala, neviem, či si máme zahrať. Začalo 3 minúty, 3,42. A neviem čo, dneska to dáme tam na 5 minút asi. Ja som tak nenapadal, lebo dosť sa večer premýšľala to tagu, že to bude asi prvý tag. Neviem, či to dáme ešte do toho napíšte, či to bude písať, že vlog, 4. vlog tag, alebo tag prvý. To mne nenapadlo. A ja si ten prvý tak. A stále si, na budúce som natáčal si videíčky, toto je to tá rámska. Počkajte, jak sa to... Ja neviem, sorry. A majte sa fantasticky. Niečo ste. A zase vyšlo slnko. Dneska to fakt neodhaduje, musí byť ešte pôvod. Blbosti uči. Tak sa mi nechce. Viem, čo by robila, tam si taký kolu. Prepáčte, že toľko pijem, ale vonku je fakt teplo.
Prepáčte si trošku príjemnú, je fakt teplo, takže bohužiaľ. Takže šiby, ryby, matné ryby, kalbaška s piva, vlastne príde freebake. A neviem, či to není propagovanie. Nepodporujem to. Don't podporning. Nekazím. Že fakt, keď mi bude platiť, že podporujete značku freebakeovi, je to zakázané. Takže fakt neviem. Bude si úplne hádzaková. Do listík. Takže, čo sa pýtať, že mám tu? Tu ani sám neviem, čo mám. Mám 27, to už 6 minút a ešte stále sa mám čo vám povedať. Nemám čo vám povedať. Dneska je tu dosť bordelos. A už sa teším na ten svah súvezenský, to im natočíme určite. A dneska si dám aj 5. vlog. Asi 5. vlog. Viete, že ja natáčam vlogy, takže bude 5. vlog, máte sa na čo tešiť. Don't listen. A bude aj ten tag, dneska si dáme tag. Čo budeme? Tag! Dobre, správne. Don't listen to me, ponožka. A niečo si už na nej napadá. Dáme to na 7 minút a končíme. Takže 4, 9, majte sa.